Podáš mi prosím ťa ešte to kladivo? Aha. Drahí naši priatelia, srdečne vás pozývame na dožinkové slávnosti regiónov Šariš, Spiš a Zemplín. Príďte vzdať hold poľnohospodárom Prešovského kraja, ktorí úspešne ukončili žatvu. Rovnako našim tradíciám, ktoré sú minimálne tak pestré ako folklór súborov, ktoré budete mať možnosť vidieť na Radničnom námestí v Bardejove. Nenechajte si uísť skvelú ochutnávku tradičných jedál, ale hlavne naše pozvanie tento rok prijali aj mestá Vranov nad Topľou, Poprad a Prešov. Tak teda dožinkové slávnosti tento rok nebudú len o regióne Bardejova. Tieto mestá vám totiž chcú ukázať tie najzaujímavejšie miesta tých ich regiónov, kam by ste sa mohli vybrať napríklad počas babieho leta. Skvelý alegorický sprievod nablískanej poľnohospodárskej techniky, živé zvieratká, ale aj historické poľnohospodárske mašiny. Nezabudnite, 20. septembra na námestí v Bardejove dožinkové slávnosti Prešovského kraja. Tešíme sa na vás. No a teraz mi prosím daj ten kľúč, lebo ja to neopravím dneska asi.